Ahoj, aj dnes som si pre vás niečo pripravila. Dnes to bude krátka, asi 7-minútová masáž celej tváre a krku. Odporúča sa pre ľudí, ktorí trpia opuchmi v oblasti očí, rozšírenými pórmi, vráskami alebo celkovo opuchom v strednej časti tváre, čo je spôsobené zadržiavaním tekutiny a zbytočne to pridáva roky a kilá navyše. Budeme potrebovať len jednoduchý masážny olej, ktorý používate bežne vo vašej beauty rutine. Ja použijem v tomto prípade kokosový. Používam panenský, nerafinovaný, ale môžete použiť naozaj ktorýkoľvek olej. Dôležité je, aby bol panenský, aby bol teda zastudená lisovaný. Začneme, ja som sa už v podstate nakremovala, takže budeme na to potrebovať naozaj len kvalitný olejček a proste nejakú čalenku, aby nám nešli vlasy do tváre. Začneme s priechodnením lymfatických ciest, ktoré sa vlastne nachádzajú pozdĺž tváre a pokračujú do krku. Takže prvý masážny pohyb, ktorý použijem, je príprava pleti na masáž. Priložím si ruky presne na oblasť pri ušiach, pritlačím a jemným klzavým pohybom prejdem dole cez krk až ku kľúčnej kosti. A druhé, pritlačím a pomaličky až ku kľúčnej kosti. A tretie, pritlačím a prejdem ku kľúčnej kosti dole. Výborne. Teraz priložím dlane, teda prsty, na stred čela, pritlačím a jemným klzavým pohybom cez spánky, okolo uší, dole, až ku krku, ku kľúčnej kosti. A druhé. Väčšinou robíme 3 opakovania, ale pokiaľ je nejaká problematická partia, odporúča sa aj 5, aj 6 takýchto masážnych ťahov. Tretie. Výborne. Teraz budeme pokračovať masážou očného okolia, takže prostredníkom pomaličky krúživý pohyb ku vnútornému kútiku oka, nadočnicový oblúk, používam mierny tlak, nesmiem tlačiť príliš, vrátim sa na vonkajší kútik, na spánky, okolo uší, smerom ku kľúčnej kosti a dole. Druhé. Výborne. Teraz sa vrátim zase na vonkajší kútik oka, na spánky, tlačím jemne dole ku kľúčnej kosti. A tretie opakovanie. Vnútorný nadočnicový oblúk. Ešte a posledný krát. Vrátim sa na spánky, ku ušiam a pozdĺž tváre dole ku kľúčnej kosti. Pokračujem masážou úst. Tieto 3 prsty prostredné pritlačím na bradu. Tu môžem kľudne použiť aj silnejší tlak a prechádzam na vrchnú peru a pritlačím. Sú to akupresúrne body, takže sa nebojte pritlačiť. Druhé. Tento masážny ťah je veľmi dobrý proti ovisnutým kútikom úst. Takže pokiaľ trpíte ovisnutými kútikmi úst, môžete urobiť aj viacej. Aj kľudne 5-6 krát. Teraz ostávam pri krídlach nosa. 1, 2, 3 a masáž nosa. Nos nám tiež vekom v podstate ochabuje, on v podstate ako keby sa začal rozširovať, takže aj treba masírovať aj ten, aby sa prekrvil ten sval. Idem ku spánkom, ku ušiam, jemným tlakom, dole. Výborne. Teraz
ideme riešiť nasolabiálnu vrásku. Zase prostredné 3 prsty, zatlačíme na bradu a ideme cez nasolabiálku, hore ku vnútorným kútikom oka. Podočnicový oblúk pritlačím asi na 3 sekundy a tlakom až ku spánkom, ku ušiam, ku kľúčnej kosti. A druhé. Pohyb by mal byť pomalý, klzavý, neponáhľam sa. Tlak by mal byť v podstate taký, že nemá to spôsobovať bolesť, ale nesmie to byť príliš jemné. Kľudne môžeme ešte raz. Výborne. Pri nasolabiálkach ostávame, pritlačíme prsty sem a ideme postupne jemne. No, jemne trošku viac, ku ušiam a dole. Zase. Druhé. Tak ja už som celkom červená. Tretie. Výborne. Nasolabiálky ešte stále riešime. Jednu ruku priložíme na spodnú kontúru tváre, druhá ruka na líčko a teraz idem pekne. Zatlačím cez líčko smerom okolo nosa, ku vnútornému kútiku, podočnicový oblúk a ku kľúčnej kosti. A druhé. A tretie. Podržím asi na 3 sekundy. Ku ušiam a ku kľúčnej kosti. A to isté na druhú stranu. Takže priložím si dlaň na spodnú kontúru tváre. A to isté. Tento masážny pohyb spevňuje aj líčko. Podržím. A bokom. Okolo ušnic, dole ku kľúčnej kosti. Druhé. Nebojte sa pritlačiť. Nemá to ale spôsobovať bolesť. Ale nemá to byť veľmi, veľmi jemné. Niečo medzi tým. Druhé, tretie. Výborne. Teraz prejdeme na spevnenie strednej časti líc, takže pätky dlani priložím ku koreňu nosa a pekne pomalým pohybom prechádzam ku ušiam a ku kľúčnej kosti. A druhé. A tretie. Výborne. Tak, teraz ideme na spodnú kontúru a spodnú časť líc. Takže pätky dlani priložím na bradu alebo pod spodné kútiky. Tak. A teraz trošku sa predkloním a idem smerom až ku ušiam. Pritlačím a dole. A druhé. Tretie. Výborne. Teraz nasleduje, som zabudla, presne čo. Aha, už viem, mini facelift, takže predstavím si, že idem ako keby na niekoho zavolať, takže priložím si, presne zopakujem to, čo robím ja, ideme na niekoho zavolať. Pritlačím a teraz pomaličky
prechádzam až ku ušiam, dlhý masážny pohyb a ku krku dole. A druhé. Toto volám facelift. Je to výborné na také zdvihnutie a rozžiarenie celej tváre. 2, 3, ideme teraz. Výborne. Teraz prejdeme na spodnú kontúru tváre, na dvojitú bradu. Takže priložím si dlaň pod bradu a pomaličky, jemne ku ušiam a dole. Druhé. Tretie. Druhá strana. Výborne. A už nám ostáva iba čelo. Takže cikcakovým pohybom jemne premasírujem horizontálne vrásky niekoľkokrát z jednej strany na druhu. Priložím dlane a krúživým pohybom. Aspoň 10 krúžkov na jednu a 10 na druhú. Priložím prsty na čelo, pritlačím a prejdem tlakom okolo uši, dole, na krk, ku kľúčnej kosti. Výborne. A dneska máte masáž za sebou. Ja som robila väčšinou 3 až 5 opakovaní. Pokiaľ máte nejakú problematickú partiu, kľudne môžete pridať, kľudne môžete tých opakovaní urobiť 6. Nezabúdajte, že zdravá výživa, pitný režim a cvičenie tvárovej gymnastiky sú naozaj podstatné, pokiaľ chceme vyzerať dlho, dobre a prirodzene. Viac informácií na www.tvarovapomočkagymnastika.sk a teším sa na vás na budúce. Ahoj!